Ľudia, ako som hovoril, zhodnotenie po 40. kole typov z Extraligy. Prvý zápas sa konal medzi Slovanom Bratislava a Michalovcami. Tak Slovan napokon podľahol proti Michalovcom 1-2, kde otvoril skore Newton, vyrovnal Poirier a nakonečne stav 1-2 dal Filip Vašáš. Druhý zápas medzi Spišskou Novou a Novými Zámkami skončil tesne 3-4, kde otvoril skóre Mark Oliver Roy z Nových Zámkoch, vyrovnal Kerbašian, naspäť na Nové Zámky výhru dal Michnáč, potom Nové Zámky Ligas a Nové Zámky opäť Václav Stupka v oslabení na 1-4 a potom už to malo drámu, Spišska dal na 2-4, práve Juraj Majdan a potom ďalej na 3-4 Branislav Rapáč a skončilo to 3-4, ale ja som fandil Novým Zámkom. No. Ďalší zápas medzi Duklou Trenčín a Banskou Bystricou. Vieme, že Barani na tom nie sú veľmi zle v tabuľke, ale ani veľmi dobre. Chceli byť niečo lepšie. A no, takže Trenčín vyhral spoľahlivo 3-0. Čisté konto si pripísal. Tu píše Burák, ale chytal Conor James Lakue. No, Trenčín dal Filipa, neviem ho vysloviť, Jonathan nejaký a Jozef Baláš do prázdnej bránky. Ďalší štvrtý zápas sa konal, to bolo aj na Eurošport medzi HC Košice a HC 19 Humenné. No, s Košičanom dali gól Brad Pollock, Oliver Rocket a Hunter Fidžis a v presilovej hre dali Humenčania gól, to práve Kvásnica v presilovej hre pol minúty do konca. Ďalší zápas medzi HK Nitra a HK Poprad. Tak Bialončík dal prvý gól za Poprad, druhý dal Dmovský, tretí dal Dmovský, potom dal Lacka a potom opäť Bialončík, potom dal Filip Bajtek na 2-4 a potom Dmovský dokončil hat-trick v čase 15:36 a zaznamenal hat-trick a stav bol 2-5. Ďalší zápas, teda posledný, sa konal medzi HKM Zvolen a Liptovským Mikulášom, kde to bolo veľmi jednoznačné z prvej tretiny pre Zvolen. Góly dali zo Zvolenčanom Mudrák, Hecel a druhý dal tiež Hecel. Potom Liptovský otočil z jednej presilovej 5-minútovej hry, dokázal vytiesniť 4 góly. Aucin, Nauš, Raško a Martin Kryška. Potom v tretej tretine vyrovnal Gábor a išlo sa do predĺženia, tam nerozhodol nikto. A v nájazdoch Zuzi nepremenil, Auci nepremenil, Hetzel nepremenil, Queens nepremenil, potom Fortin zo Zvolena premenil, potom Egel z Liptovského premenil, Kašlik nepremenil, Martin Revaj premenil, videli sme tam zranenie, alebo nehral predĺženie, bol zranený, ale dokázal premeniť, tam sa jej skúmalo. Radovan Bondra dal gól, Kryška nedal a Bondra dal. Takže dal na 5-4. Ideme si zhodnotiť celkovú tabuľku typov z Extraligy po tomto kole. No, prvá Spišská Nová Ves so 74 bodmi, druhý je HK Poprad so 73 bodmi, ale podľa mňa Poprad má na prvé miesto a teda tento rok by to už určite mohlo výjsť. Tretí v tabuľke je HC Košice so 69 bodmi, ale zápas k dobru, ako aj Michalovce majú 64 bodov a tiež majú zápas k dobru. 5. miesto zatiaľ Nitra 63 bodov, 6. miesto Barani 61 bodov. A keď sa vrátim ešte k tej Nitre, tak ak si pamätáte, tam to bolo, že Nitra sa obehovala s Humenným o posledné a predposledné miesto. Pozrite, kde je teraz Nitra.
No, 7. HKM Zvolen. No, 60 bodov, aj keď oni boli, sa mi zdá, že druhý, neviem to teraz povedať, ale sa mi zdá, že druhý, a neprepadli sa až na 7. Slovan, tu nemám čo hovoriť, Slovan by mal ťahať celú typo z Extraligu na 56 bodov. Dukla Trenčín, tu majú tiež každú sezónu také výsledky, ale podľa mňa Trenčín pôjde aspoň na to 8. miesto, 55 bodov. Liptovský Mikuláš, veľké, nie že sklamanie, ale ani veľké očakávanie tam neboli, no 51 bodov, ale ešte sa môže vyšvihnúť. Nové Zámky tu sklamali u mňa, že s 49 bodmi tu nemám ani čo hodnotiť. HC19 Humener je akože nováčik typo z Extraligy a prekvapuje. Vyhral proti Michalovciam, Liptovskému, Nitre, Košiciam, Spišskej, Zvolenu, Košiciam, Liptovskému, Novým Zámkam, Popradu. A to je všetko. Na to, že vymenili trénera, mali Parfilnová, a tu píše ešte Parfilnová, mali Parfilnová, už majú, neviem, už majú, jak sa volá. Napíšte mi do komentárov, lebo už som zabudol. Napíšte mi do komentárov. No. Takže týmto videom by som chcel pozvať všetkých, aby pozerali typu z Extraligu. Ja sa lúčim. Čaute. Čau.